Že sa nemám snažiť ani sedieť, ani stať, ale byť tak medzi. Yes! Ani by som sa to nepustil. Yes! Takže vítajte v ďalšom videu. A dnes by som chcel konečne začať používať plný plyn v kopcoch. Vybral som si úplne také, že miestečko, kde som celkom si istý. A uvidíme, jak mi to pôjde. Ale... What the fuck? Dobre, toto bolo dosť blbé asi. Príliš veľký rozbeh som mal. Dobre, skúsime stade. Až to skúsime stade. Pojem čoraz bližšie. Dobre, podľa mňa to už začína mať ten zvuk, ktorý by to malo mať. Nie som si síce že 100% istý, ale si myslím, no. Až to dáme možno stade. Nebol to full gas, ale išlo to. Ty kokos, normálne inak smrdí ten benzín po motorke. Keď tomu človek prisype, tak... No neviem, čo myslíte, ráta sa to ako veľa gazu, či nie? Ako mal som tú ruku, mal som ju dostiahnutú. Ale neviem, či som bol pod doraz, asi nie. A ešte som dostal jednu výbornú radu od predošlého bývalého majiteľa tej motorky. Že sa nemám snažiť ani sedieť, ani stať, ale byť tak medzi. A neviem ešte úplne, že jak to urobím, alebo jak to robiť, ale vyskúšam to dakde. To som sa príliš sústredil na to. Toto išlo celkom, ale čo som si všimol, že keď som bol tak vpredu, som mal fajne nalepené nohy na blatníkoch tu vpredu, teda na tých krytoch. Ale máš to celkom dobrý pocit, myslím, že to išlo v pohode. Neviem sa rozhodnúť, či sa pri tom cítim lepšie alebo horšie. Skúsim to asi teraz raz úplne v pohode, takže po stojačke iba. Možno si to budem vedieť lepšie porovnať potom. Nie, myslím si, že tamto je asi lepšie, keď to ide do strmého. Dobre. Takže keď sa pričupím a posuniem tu kolena, mám pocit, že to je viac stabilné na prudších kopcoch. Super. To je dobre vedieť. A ideme sa asi pozrieť ešte aj niekde inde. Teóriu som si vyskúšal. Myslím si, že funguje. Takže z toho som fest rád. Máte ľudia aj vy nejaké také tipy, čo by mi mohli pomôcť,
tak mi určite pošlite a budem len veľmi rád. Ak sa vám toto video páči, určite mi nezabudnite dať like a odber. A ja budem ďalej pokračovať. Asi budem aj namiesto toho, či teda bez toho, ale však viete jak, to vždy poteší. Neviem, ktorý to výjazd skúsime, ale asi najprv tento. Kokos! No ako čakal som všeličo, ale toto nie. Čo ti drve? No že tu dojdem, kámo. To som že masakrálne prekvapený. No ja som s tým mal obrovský problém vôbec do polky dojsť. A to musím dojsť až povrch teraz. Yes! Ty pičo! Ty kokos. Ja som tu normálne vyšiel. Jo. A nie, že by som sa teraz chcel hrať na premudrelého, ale viete, čo tomu pomohlo? Plyn. Plyn, viac plynu. Na začiatku, keď som bol menej dosratý, som sa viac rozbehol. Tu som mal šancu to ešte zotaviť dajak. No a neviem, či si pamätáte ešte tento kopec, lebo ja si ho veľmi dobre pamätám. Ja si ho pamätám až príliš dobre na to, aby som tu dnes nešiel. Minulého roku by som sa na také miesto ani by som sa to nepustil. Ani vôbec. A do takého kopca tiež asi veľmi ne. Hoci mi to stále ide tak dosť pomaly, ale už len toto tu je pre mňa veľká výhra. Je úplný brutál. No, mám okolo 20% baterky. Mám za sebou niekoľko failov z minula na tomto kopci. A teraz by bolo super, keby som ho vyšiel. Ak sleduješ až doteraz, napíš mi do komentu, či si myslíš, že ten kopec vyjdem, alebo nie. A o výsledku sa môžeš nechať prekvapiť. A ja tiež. Prekvapíme sa asi všetci, no. Takto som si to nepredstavoval, ale že vôbec. Fuj. Presne takto nemalo dopadnúť, chlapi. Prvý pokus by bol. A ešte do komentu napísal, že to nedám, tak prvý pokus som nedal. Ale pôjdeme na ďalší. A tu sa čo stalo? Pojebavošie. Tí pády berú veľa energie.
No dobré, ani druhý pokus nevyšiel. Strašne sa tam šmyka dole do prčic. Ale že fest, tu hore je to už lepšie, ale tam sa hovacky šmyka. Raz po daždi. Musím stať mať čo najväčší rozbeh, lebo bez neho to asi nepôjde. No nič. 2 pokusy nevyšli. Mám ešte 20% baterky a začína pršať, pizdy. Bol by to krásny záver videa, keďže tu vyjdem. A nič, štartujeme. Yes! Sketchy as fuck, ale vyšlo to! Yes! Takže ja sa poberám domov, kým začne búrka. A ak sa ti toto video páčilo, určite mi zanechaj like a odber. Ja sa veľmi poteším. A vidíme sa v ďalšom videu, takže čaute.